Nahrávka pre staré ropuchy piče. Dobrý deň, babinky. No ako sa máte? Zajtra budete v Korzáru. No. Vás dám do Jojky. No. Ako spravíte leto? Na podstromami. No, to je takými peknými. Ako sa máte? No, ako kedy, niekedy A to po bude, biede niekedy žijeme. No, Po robe. no, to je ťažko. Ešte teraz príde euro. Práve sa Sa budeme sťažujem, ešte lepšie. No, že Budeme mať peniazy a niečo jesť. no. A to tí, čo sú na ulici, ešte viac pôjdu. Nastúpim do električky, skoro mi zadok privrela. Štvernožky idem na schody, nevládzem, rozsypala sa mi taška, je léky tam. Teraz som nezistila, až keď som si sadla, že nemám léky. Vy si to A uvedomujete, vysypané- že on vás nahráva, čo hovoríte? A Vy si to čo? uvedomujete? A to nič není Vy si to strašné. To nie je pravda. To není, sa Čo to myslíte, nemá že čo poťak, myslíte? pani. Dík môj Keby ste života. počula, čo rozprávali o nás, keď boli tam, tak by ste Majte veľmi sa, pani. nešťastní. Pozdravujem vás. Najkrajšie z východu.